Ahojte, vítam vás z toho nového videa a dneska si zahráme opäť Roblox a zahráme si Rivals, takže poďme na to. Viem, že som natáčal minulé video tiež Rivals. Dneska budeme mať takú úlohu. Budeme sa snažiť ako byť najväčší VIP, ako aj minulé video, ale ešte, že lepšie a lepšie. Blablabla. OK, takže tak poďme na to. Si dám, no tak poďme. OK. A budem úplne, že najlepší snažíka, úplne zo všetkého. Takže dúfam, že padne moja mapa. Arena. Crossrow, kam? Ne, Crossrow. Nie, toto nechcem. Robíte si strandu, prečo práve Crossrow? Prečo Crossrow? Nie, som si mal zobrať flash, no to je jedno. Keď idem ako profík, boom, skočím, nevidím žiadnych ľudí, a tie. Easy. Ďalšieho týpka nevidím. Kde je to? Nejde. On ho zabil. Nie, on mi zdrhol, kámo. No tak to je sympáka. Napíšem mu, Taký zlý chlapček. Kde? Bum! On má snajpu tiež. Tak to neviem, či dám. Má sa sústredím. OK. Yes, 150. Kde je ten ďalší? Tam je trpaslík. Nie, musím prebíjať. Prebíjaj ty, FBI. Nie. No. Týpam. Nie. Prehrám, kámo, kvôli tebe. Ty si taký. Kámo, chcem hrať, no on sa ešte odpojí, to je dobrý chlapček, kámo. Ako, no nič. Nebudú tam na hnedom. Nie, prečo mám medkit? Lebo som ho chcel. Tak. Nie, ale ja neviem s tým. Dosť. Dám si iné zbrane. Ale dám si toto a dám si flash. Nech pekne flashnú. Pekne stručno ich flashnem. Flash! OK. Keď nezmeníme tému, budem sa otvárať akože najväčší noob. Keď poďme do toho, poďme na to. A hlava! Nie, je on normálny. Je flashnutý a on ma strelí, no. OK. Už to ma to nezmýva. Ale bol som sám. 115 tak to si. Uga som ho. OK, presne arena. On pozná moje zvyky, OK. Dávam, ne, tak si dáme tieto zbranie. A dáme si asi tú minu. Nie, on má toto, kámo. Ich cípák. Keď má toto niekto, ja by som ho zjedol, akože fakt. BUM! Nie, je on normálny. No, takže postavím si snehuliak. On
On prostě skáče jako já, on je úplně jako já. Ako já není, jo. Samozřejmě, já jsem lepší jako on. A tam větě, ne? Asi nie. Tam je pomoc. Opa, tripa. Čo, ako prežil? Som ho dal bokom. No ba. GG. Po 50, kanko. Som profik. Viem, kade ho stihol. On má Robuxy, lebo má skin case. On má skin na ten nožík. Kamu? On letí ako žabiak. Reálne fakt. On má aj daggersky, on má skin na daggersky a aj na všetko. To bolo dobré. Ja som išiel, vrátil som a novil. OK, pokračujeme. Nie, tak to je žabiak. A môže hambiť. Neslabý. A dosť, ja si idem dať, viete čo? Pozerajte. Hop. Katana. Ja mu dám. Ja ti dám, chlapu. A... tak nič. Ja idem ešte raz s ním a dám mu také pecky, že uvidím. Idem mu tohle. Asi vidíte na mojom kanáli, že má kanál Tačom Roblox. Ak by ste chceli dať čo iné, tak určite hodne ešte dalo do komentáru. Zapnem tentokrát možno komentáre. Mi to pôjde, lebo zvyčajne mi to nejde. OK, dám si, už ho troška poznám, takže si dám tato. Ha, hviezdička sa z neho stala, ako moja. Bra, presne. Kamo, ako neviem, ja som akorát žmúrkol, nevidel som presne, či som mu dal 150, ale... Ja som mu dal. Ale dosť žabiak jeden. Hamba ti. Nie. To sa neříká. Ja som pekný. Ha. Ideme a bumbi. A tiež katanu to je, žabiak. 150. Ha. Mám peknú hviezdičku. Je taká tá, nemám ešte takú dúhovú. To vám asi v minulom videu ukazoval. Nie. Záďo. Čus. Tak nič. Opa. Tam 150. Iba posledný bod, no posledný kill. Co to píše? D, či? Je on normálny?
Ja viem, on ide zase na mňa nožíčkom. Ja som to vedel. Bro. Tak sa nerobí. To je veľmi zlá vec. On preletí proste. By nič. Toto vyhral zase. Bo on má tým nožík a ja neviem, ako s ním vyletí pol metra nado mňou. Nie nožom! Nie nožom, nie nožom, nie nožom, nie nožom. Nie, on ide už po mne. Zajad jeden. Sa ma bojím normálne. Má číka družky. Káme som ho dal. Arena, a dáme splash, playground. To je snežné. Takúto zaujímavú textúru. Dám flash, kámo. No, keď je sníh, tak je sníh. Je vonka. Bude aj normálne, či? Čo si myslíš o sebe? Všetko. Okay. Ja tam rovno hodím flash. Kde je? A tam už vyskakuje pán Dučík. Tam na nožom. Easy. Pápane ti stačí sa otočiť, šmiknúť a dať takto, že... Ja. Ja mám flashnúť. Čo si myslíš, kámo, o sebe? Čo si myslíš? Si myslíš, že si nejaký profík? Ja jedine som tu profík. Zase ide odtiaľ. Ty myslíš, že ja som slepý? Ja si som, lebo... Nie. Easy, kámo. Tam on mi ubere iba akože 30 HP, to je strašne veľa. Tak pre ňu asi nie, ale pre mňa nie. Jo, ja som spadol. Ak by ste chceli, aby som natáčal aj Minecraft, určite. Pozrite, to je skill. Tak. Ja on pojil zase nubák. Nubák, nubák, tak som vyhral. Chcem preskočiť. OK. OK, máme tu ešte mikrofónu. Nakoniec videa budeme sa mohli ešte vyskúšať. OK, 3, 2, 1. Keď pamätám veľmi dobré veci, alebo tu mám spray. OK, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu, tak zatiaľ čau! Čus!